Prosím ťa, podáš mi tú vodu? Však ty si doma, ty by si ju mohla podať. Podaj mi ju. A mohla by si podať rovno aj mne. A to mi akože nedokážeš podať tú vodu, veď to máš reálne Ale veď kúsok som od reálne, seba. som u teba doma, ty by si ma tu mala nejako pohostiť. A čo teraz, kvázi. akože keď si u mňa doma? To akože čo teraz znamená? Tu so mňa teraz spávaš a čo teraz? Som nečakal. Dobre, hnev, dámy a pani. Áno. Tak vyzerá hnev. Čaute, ja som Týma. Čaute, ja som Matúš. A vítame vás pri podcaste Ty a tvoja duša. Presne tak, v dnešnej epizóde, ako vám už mohlo dojsť, budeme rozoberať tému hnev. Áno. Dobre, poďme rovno začať. OK, hnev. Aká je to emócia? Je to negatívna, ale je zle, že ľudia to vnímajú ako negatívnu vlastnosť a emóciu, pretože hnev je ako keby taký pomyselný obránca, ktorý nám určuje nejaké limity. A predstavme si mozog. Okolo toho je, dajme tomu, že taká vrstva, ktorá predstavuje ego. A ten hnev závisí akože aj s tým egom, akože sú že ruka v ruke. A poukazuje to na to, že keď niekto prekročí nejaké hranice a limity, tak logicky sme nahnevaní a cítime možno tie negatívne vlastnosti, ale to vôbec nie je zlé, je to akože super, ale samozrejme každý to vníma tak, že iba tie pozitívne emócie sú tie dobré a napríklad hnev je tá zlá vlastnosť, ale pritom je to vyvážené. Každá vlastnosť je niečím dôležitá a každá emócia je niečím dôležitá. Matúš teraz nechápe. Nemám čo dodať. To bolo tak pekne všetko úplne zhrnuté o emócii hnevu. Ale tak hej, ako ja súhlasím s tebou, že každá emócia je dôležitá, aby sme ju pociťovali. Smutok, strach, hnev, radosť, sklamanie a podobne. Každá jedna emócia je dôležitá z toho dôvodu, že keby sme stále šťastní a keby sme stále pozitívni a keby nie sme nahnevaní nikdy, tak ako by sme potom vedeli rozlišiť tie emócie, čo je dobré a čo zlé, sa dá povedať. Ono, niektorí ľudia žijú takéto svoje konštantné šťastie. A Čo je konštantné šťastie? to je kontinuálne šťastie, kedy ja napríklad prežívam toto šťastie, hej, že ja som si zvolila, že chcem byť šťastná a ako keby fokusujem sa na tie veci, ktoré ma robia kvázi šťastnou a ktoré mi niečo dávajú do života. A tie, ktoré mi uberajú zo života, tie nechám tak, alebo ich riešim pomenej a nedávam energiu do toho, pretože iba mi to uberá energiu. Ale taktiež, akože ja osobne prežívam šťastie, ale prežívam taktiež i smutok, i radosť, i sklamanie, aj hnev, takisto. Aj keď hnev sa snažím obmedzovať, pretože potom to dopadne tak, že kebyže naozaj prejavujem ten hnev, tak Matúš by tu teraz nesedel, alebo by vyhodený tam z okna, by tam ležal. Lebo tak, je to náročné, viete. Ok, dobre, späť k téme. Čiže teda ty sa snažíš prežívať také trvajúce šťastie. Áno. Samozrejme, že teraz sa mi nič také v živote nedieje, ak by som nezažila nejakú stratu, ani nič. Ale nesnažím sa myslieť na nejaké, že nemyslím nad minulosťou, ani nad ničím podobným. Proste žijem si ten svoj život a neriešim takéto veci. Pretože mi to iba uberá energiu a je to moja voľba. Bola to moja voľba si zvoliť tento štýl a možno je to zlý štýl, možno to vám nebude vyhovovať, ale mne to úplne akože vyhovuje a ja som rada, že som si to zvolila. No však práve teraz otázka, a robí ťa to naozaj šťastná? Si naozaj šťastná, alebo iba sa tváriš?
Dosť filozofická otázka na zamyslenie. Tak samozrejme, že nie som, že ono, tak jasno, že som šťastná nejakým tým svojím spôsobom, som spokojná. A momentálne mi stačí to, že som spokojná. A som kvázi aj šťastná, pretože som spokojná a vnímam to tak, že šťastie a akože byť spokojná, byť šťastná a spokojná, vnímam to ako skoro také podobné. Čiže keď som spokojná, tak som aj šťastná, ľudia ma robia šťastnou a práve aj vy ma robíte šťastnou. Čiže tak. Ale akože také, že som naozaj šťastná, že idem vyskočiť 3 metre do vzduchu, tak to nie. Že či šťastie je teda ako, že skáčeš 3 metre do vzduchu, alebo že šťastie je proste... No tak to šťastie je určite nejaký časovo obmedzený pocit. Podľa mňa nemôžeš stále pasívne proste cítiť iba to šťastie, že stále si šťastný a tak určite máš nejaké také tie kvázi výpadky, že si proste ako, že není šťastná. Ale tak to je úplne logické, vieš, že taktiež nie každý je stále nahnevaný, nie každý je stále smutný a nie každý je stále vyrovnaný. Akože nie, vyrovnaný dokážeš byť celý život, podľa mňa, ak na tom pracuješ. Takže asi tak. A ty ako vnímaš to kontinuálne šťastie, čo som ja hovorila, že som si vybrala kvázi to šťastie, pretože i na etike som sa o tom rozprávala, akože s učiteľkou a ona taká, že ok, ty má, ale že nemôžeš byť že stále šťastná. Ja som povedala, že ako som aj predtým hovorila, že som nepocitovala nejakú stratu, alebo že som nestratila nejakú blízku osobu, alebo sa mi nič kvázi také nestalo, čo by mi mohlo nejako narušiť to kontinuálne šťastie. Čiže... Však práve som tak nad tým rozmýšľal, že nie je to tak, dá sa povedať, vymyslený pocit. Lebo takto, ako povedzme si tak, ako je, keď nejako chceš sa cítiť, tak sa tak dokážeš cítiť. Poviem príklad, že keď sa budeš obklopovať smutnými TikTokmi, počúvať smutnú hudbu, budeš proste, vieš čo myslím, budeš sa obklopovať týmito smutnými vecami, tak potom sa budeš aj tak cítiť. Áno. A že či to tiež nemôže byť tak aj so šťastím? Môže. Čiže ako byť šťastný? Ako byť šťastný návod, ako byť šťastný nie je, ale dnešnou témou je hnev, Matúš. A nevadí, my radi odskakujeme od témy. To je pravda. To už Sme skokani prvej triedy. To už je v našom zvyku. Čiže, no? Čo No. si chcel povedať? Hnev. Ako ty vnímaš tento pocit, túto emóciu, hnev? Čo ti ako prvé napadne? Typujem, že farba červená. Samozrejme, ako hnev je dosť zaujímavá vlastnosť, to si môžeš reálne k nejakým veciam proste prirovnať ako smutok, ku akej farbe prirovnáš. Samozrejme, že modrá. No tak okej, tak dobre, tak nič. Ale hnev. Ja osobne ako prvé, keď počujem hnev, tak ja si predstavujem viac menej takú vyhrotenú situáciu, že proste je toho na teba veľa. Či už možno, že si smutný, možno, že je toho na teba veľa zo strany školy, od hocikadiaľ. A tie emócie sa proste premenia na emóciu hnevu. Tak to nejako. Hnev je podľa mňa proste máte akciu a reakciu. Je to reakcia na nejakú akciu, na nejaký podnet, na nejakú situáciu, ktorá sa vám stala. Čiže, ako som hovorila, je to proste taký obranca hnev, že určuje to limity, ktoré by človek nemal prekročiť, ale samozrejme aj vy musíte premýšľať nad tým, že ako to podám, hej, že treba to spracovať, ten hnev, a taktiež sú tu angry issues. A no, v angličtine angry issues a po slovensky by sme to ako povedali, pretože sú tu možno diváci, ktorí nerozumia takýmto pojmom. Angry issues. Záchvaty hnevu. Záchvaty hnevu, hej. Jo, hej. Alebo problémy s hnevom, hej. Také niečo. Áno, toto je zase krásne, že každá jedna emócia, každý jeden problém sa dokáže naväzovať na nejaké takéto, môžeme to nazvať aj choroba, myslím. Čo je choroba? Myslím, že napríklad, ako si povedal, že z konštantného hnevu by mohli vzniknúť nejaké tie anger issues. A konštantný hnev nie je choroba. Ja viem, ale že môže z neho vzniknúť práve anger issues, čož A to ja nie, si a teda... sú, akože je to choroba, angry issues. To je práve tá otázka, že či je to nie choroba. Nie je to choroba, podľa mňa je to črt tvojich vlastností.
tvojej osobnosti. A aspoň ja si to myslím, neviem ako ty. Možno diváci si myslia niečo iné. Ako ja neviem, ja si myslím, že to aj môže byť choroba, lebo keď si chorý, tak sa z toho vyliečiš. A toto by to mohlo byť takisto, že proste dokážeš sa z toho nejako dostať. Nejako sa v kvázi vyhýlovať možno. Mhm. Čiže ja teda to aspoň berem ako chorobu. A môžeme zažívať hnev. Od čoho všetkého? Ako ho môžeme vnímať? Môžeme ho vnímať dobre, môžeme byť na to zvyknutí. Poviem príklad zo strany v niektorých prípadoch rodiny napríklad. Myslíš, že môžeme ho vnímať ako takú také, že si na nič zvyknutá? Dokážeš si zvyknúť na to, že je niekto na teba stále nahnevaný? Ťažká otázka, ale myslím si, že človek sa s tým takže vysporiada a prestane to nejako vnímať a riešiť. A bude to viac menej také, že máš zaškatulkované toho človeka, no máš máš tam proste nálepku na tom človekovi, že proste je agresívny. Ale ja by som akože určite si myslím, že agresivita a hnev mi prídu ako dve trošku iné veci. Agresor je taký... No, hej. Podľa mňa človek, keď je agresor a keď máš angry issues, tak to je trošičku iné. Ale môže to byť spoločné. Je to spoločné, ale zase agresia môže vzniknúť aj z toho hnevu. Je to také synonymum. Je to synonymum, V ale určitých prípadoch. agresivita už je viac taká, že vážnejšia. Aspoň to ja myslím, neviem. Z hnevu môžeme vyhrotiť do agresie. Áno. Ale nemusíme. Áno. A tak ako vzniká hnev, no, tak to je taká otázka, vieš, tak každý to má inak. Ty sa kedy napríklad nahneváš? To je dosť dobrá otázka. Kedy sa ja nahnevam? Kedy sa ty nahneváš? Ja neviem. Ja vôbec Dokážeš sa nahnevať? Ako úprimne. Asi? Akože, ale neber do úvahy Eriku, hej, ani tak. Ale naozaj, lebo vieš, že dokážeš sa nahnevať, že normálne, že tak, len tak. No len tak, akože dokážem zahrať emóciu hnevu proste, že chápeš, ale... Ale že by si naozaj bol nahnevaný, len tak, že... To by asi muselo byť v nejakých situáciách, že by proste niekto hovoril niečo o niekom, koho mám ja rád asi. To by v tebe vyvolalo hnev. Asi áno. Tú Lebo emóciu ja proste hnevu. neviem, reálne, kedy som nahnevaný. Toto je dosť dobrá otázka na zamyslenie. Kedy ste vy nahnevaní? Čo vás dokáže vyhrotiť do tejto emócie? Tak ja to mám veľmi jednoduché. Ja sa dokážem veľmi ľahko nahnevať, ale veľmi ľahko sa skľudním a potom premyšľam nad vecami triezvo a nie v zápalu hnevu. Takže... Takže hnev teda môže to byť taká určitá, ako to povedať, fáza. Ja to beriem, stále ja tvrdím, že ja vnímam hnev ako takého ochrancu, kedy určuje tu moje nejaké hranice a že ľudia si so mnou nemôžu točiť a nejakú možno zónu intimnú, takú comfy zónu, tak ja osobne využívam hnev alebo prežívam hnev. Takú tvoju seba ochranu? Áno. Oh. A hnev je sebaochrana. Hej. Alebo ochrana niekoho iného. Takže vieš, keď napríklad niekto by o mne niečo škaredé hovoril, tak by si bol nahnevaný, ale kvôli tomu, že mňa by si chcel ochrániť. A moje meno. No, čiže tak, ale ako žiť s takými angry issues, pretože každý si myslí, že angry issues sú také, že kedy človek naozaj je agresívny a kedy tak vidno, že... Ale to potom, to vôbec také nie je, pretože ja napríklad, keď som nahnevaná, ja začnem plakať a to sú, že angry issues, pretože je to, nevybijem to a proste to a začnem plakať. Ale môže to byť. Môže, ale nemusí. Môže, ale nemusí. Bo hnev, keď si to vezmeš, tak ty ho môžeš tak potlačať sebe. Ho tak proste sebe dusiť a ako si ty povedal, môže sa z toho rozplakať, alebo proste každý to nejako ináč vydáva zo seba ten hnev, ten nátlak. Niekto si možno poplače, niekto potrebuje nejakou fyzickou aktivitou to možno dať zo seba von. Teraz tak zamýšľam, ako to ja robím, že ja normálne neviem, ako ja...
Ale ty si Prežívam brutálny s touto flegmatik, vieš? Akože Hej, to je zase ty si pravda. extrémny flegmatik a ty to filtruješ. Ty filtruješ tieto emócie a celkovo hnev. Ty sa tomu vyhýbaš a to je fajn, pretože si nekonfliktný typ človeka. A toto máš hneď vlastnosti človeka, hej, nekonfliktný a tak to môžeme zase zaraďovať ľudí podľa rôznych charakteristík. Ale to nie je škatulkovanie. Nie, to Nie. sú charakteristiky ľudí, Hej. vieš? Však akože ja môžem povedať, že OK, podľa mňa ja nemám angry issues, akože niekedy nemám, dokážem, záleží na, vieš, Záleží na situácii, v akej si. a na akom človekovi to môžem akože si to dovoliť, Hej. ku akému, vieš? Hej, že tam samozrejme- je, no, tam je strašne veľa podnetov, ktoré to ovplyvňujú. Hej, že na niekoho cudzieho to nedovolím. Takže Mm. na niekoho možno, hej, a niekedy si to vybijem na úplne, že nevidnom človeku, iba že som mal zlý deň. Jop, a toto je dosť smutné, že toto sa stáva aj napríklad aj vo vzťahoch medzi dieťaťom a rodičom, že ten rodič každý môže mať toho na seba veľa, každý môže byť unavený, už nevládať, ale že niekedy si to vybijajú na tých deťoch. Mhm. A to je ako... Je to dosť také, smutné no, si také uvedomiť. rýpanie niekedy. Ono treba, mne sa nie som zastanca toho, že by sa hnev mal tlačať, ale podľa mňa by proste, By si každý mal nájsť A ten svoj prežiť ho. spôsob, ako ho prežiť. keď prežiješ smútok, tak ho prežiješ a ideš na novú kapitolu. Keď prežiješ hnev, tak ho proste treba prežiť. Je to intenzívny cit a emócie je to intenzívne. Záleží samozrejme, aký máš temperament, ako ja napríklad cholerik. Sa dokážem veľmi ľahko nahnevať, ale samozrejme, že to treba filtrovať. Ale treba si to prežiť, treba potom si dať pro a proti a takéto. Že netreba sa úplne pohltiť tou emóciou a tou situáciou, ale má taký nadhľad nad vecami. A to je dôležité aj celkovo pri pocitoch, o ktorých sa dnes rozprávame. Nie je to iba o hneve, je to aj o smutku, aj o radosti a o rôznych emóciách, že treba mať nadhľad. A ako povedal Stein? Mhm. 27? Stein 27, áno, áno. Pocity sú ako pena. Citujem teba, lebo ty si mi to povedal. Áno. A myslí si, že ľudia by sa mali naučiť kontrolovať svoje pocity? Lebo strašne veľakrát sa to hovorí, že nauč sa kontrolovať svoje emócie. OK, ale potom sa z teba môže stať akože heartless individuum, vieš? Že človek nejaký. Bezcitný. Pretože budeš premýšľať mozgom a nie srdcom niekedy. Ono by si mal ovládať niektoré pocity, ale nie úplne, záleží od situácie, ale nemal by si akože myslieť iba mozgom. Napríklad vieš, že pri láske alebo takto, kedy že budem premýšľať mozgom a nie srdcom. Neviem. Nie? Ja tiež určite súhlasím, ale kedy počúvneš čo? Kedy počúvneš svoje srdce? Kedy svoj mozog? Kedy To je oboje? naozaj ťažké proste sa rozhodnúť. Vieš, napríklad vo vzťahoch. No. Čo Kde pritom nie je počúvaš? hnev, aj láska. Áno. Však práve to, že niekedy je to naozaj ťažké. Celkovo je náročné sa vysporiadať s pocitmi, pretože ľudia a zvieratá sú podobné, ale my máme dušu a nielen ty a tvoja duša, ale aj akože city. Hej? A máme naozaj niektorí ľudia sú akože emočne inteligentní. Aj od toho závisí, ako ľudia zvládajú niektoré emócie. Niekto sa zhrúti z toho, že sa mu stane úplná malichernosť a niekto je v pohode a ide ďalej, vieš? Mhm. Záleží od osobnosti. Ty by si to ako vnímal? Ako vnímaš ty hnev? Ja tu veľa rozprávam. Ty teraz ako to vnímaš? Ako ja neviem. Vnímaš to ako zlú vec, ako negatívnu vec, že... No, dokým si nepovedal myšlienku o tom, že to funguje ako taká sebaobrana, tak ja som hnev osobne vnímal ako zlú emóciu. Čiže si mňa zle vnímal. Možno. To zase tak nemôžeme povedať. Napríklad... Ja sa snažím všetky veci brať z oboch strán. Keď je niekto nahnevaný, ja sa snažím v tom napríklad nájsť nejaký ten dôvod, prečo. Prečo to je, chápeš? Ale
ako takto ťažko sa mi odsudzuje táto emócia, že proste táto je zlá, táto je dobrá a aj celkovo nerad odsudzujem alebo tak kategorizujem takéto veci. Lebo to je tak dosť ťažko povedať, že pre každého to znamená inak a nikto nebude, teda nie všetci budú so mnou súhlasiť. To je pravda. Čiže, aký je môj postoj k tomu? Neutrálny. Ako to je pri všetkých témach, Matúš je vždy neutrálny. Tak, áno, takže, Čiže tak si to zhrňme, že áno, long story short. áno, že hnev nie je zlá vlastnosť, ani emócia teda stále vlastnosť tu splietam. Hnev nie je zlá emócia, je to taký obranca, ale treba si na ňo dávať pozor, pretože niekedy dokáže explodovať a dokáže narobiť zlé veci Presne a tak. neporiadok. Čiže asi tak. A dúfame, že dokážete, alebo že sa potom v budúcnosti budete vedieť, ako pracovať so svojimi emóciami, pretože je to veľmi dôležité. Je dôležité byť emočne inteligentný a vedieť, čo prežívam a ako sa s tým vysporiadať. A ak nie, my sme tu pre vás. Presne tak. Čiže To bude na dnešnú epizódu všetko. A ďakujeme vám za všetku podporu, či už na YouTube, na Spotify, na Instagrame, na TikToku, hoci kde nás sledujete. a nájdete. A takto asi by sme mohli možno niektorých ľudí a ozaj ďakujeme za... Prečo to v kuse robí? Zapamätaj si vetu, že a ozaj. To bolo fakt taká epizóda na zamyslenie. Som počul. Môžeme? A ozaj chceli by sme sa vám poďakovať, že ste prišli na reprízu Mariny. Áno, presne tak. A teda aj na premiéru. A naozaj vám to sa vám chceme poďakovať, že nás podporujete a taktiež, keď som bola na Kisuckom mikrofóne, tak boli tam skvelé baby, ktoré ma poznali z tohto podcastu a nás sledujú a podporujú nás, čiže vám naozaj ďakujem, takto by som chcela pozdraviť a posúvate nás ďalej a takto aj my makáme na sebe, takže tak. Áno, presne tak. Moderátori Týma a Matúš. Ale presne tak, čiže ďakujem vám za všetku podporu, za všetku priazeň a ak nás ešte náhodou nesledujete na sociálnych sieťach, ako je Instagram, TikTok, YouTube, Spotify, tak sme tam. Ty a tvoja duša. Presne tak. A s vami tu bola dneska Týma. a Matúš. Čaute. Výborne.